vidno. No, skús. Skús. Ja som sa púšťala. Aj. Počkaj, že pôjdem. Takže Laura nám teraz ospíva. Čo si sa teraz vyvenovali? Vy. Osmiak. Ne! Dobre, tak dve slova stačia. Takže on ne? Foj! No vlastne, to sem. To je schopať, ale som iba vám v živote. No. Čo? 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 Dajte sem. Tu máš. To chcela, ne? No pozri sa, o našom... Vieš to? Teraz podajem. Tu vieš? A proste hovorí o našom živote. Práve, že si hýba Ferek. Ježiš, mne sa postavil. Zase. Žijeme to už od Majčka. Ježiš, mne sa zapol celý ten. Žijeme to od Majčka vlastne. Tieto grafity. Sme spravili my ako 5-ročné. A ja mám takú básničku. No, že... A to sa nerímuje, pretože ja som sa inšpirovala samou Chalúbkou. Aha, áno, to je básnička. Čiže básnička. Hip-hop, to je môj život. Yeah. Ty také vodná. Dobre, čiže to je básnička. Veď, ty si moja segra, tak asi si po mne. Pochta, rádo. No, čiže vlastne. No, ako táto pesnička bola úplne úžasná. No, proste dobrala, to som aj. Keď chcete, tak dáme ešte akože reprízu. No áno, dávaj. Hip-hop, hip-hop, yeah! To si nevšimajte, pretože úplne... Ale akože bola som u tohto, tuto je akože Nike, počkaj, by som nevidíte. Ja som mokré, že? Áno, že je to Nike, že to je Nike, chápete? A som bola u Nike, akože som bola u toho Uja, on sa volá, že Nike.com. A to sa volá, akože prípisko je, že .com. To meno, že Nike. Nikto nechápe, ale taký. A tam bola. A on mi normálne... Inak vieš to, keď to už nie, tak to ja neviem, čo to na to nechci. To je nespokoľať. Ja ti to počkám. A ešte to ide. Dobre, tak. Ako máme sponzora, že Always. To pravidelne. Len teba. To máme pravidelné niečo obe. Hej. To je pravda. To je... Dobre, neviem to. Ale inak to je dobré, že vlastne, že som sa teraz potýkala, ale že... Nechápete, ne? Vy to chápete. Vy to nechápe? Ako mám cukru, ne? Ako tam. Ako tam tu. No. Hocia. Ty ešte spávaš s matkom? Chce to vedieť? Vieš čo, dáme sa na Emo. Sorry, ja som zabudla, vieš, lebo lučnica ma ťahá. Lučnica, to úplne také silné. Minule som dávala stužky do vlasov. Hej, a bola som tak sexy. Ty kokos, vieš, aké to je sexy, úplne erotické. A potom išla som na www.erotika.sk. Dobre, to už nemusíme rozberať. Nie je zima. Moja konštrukcia je, že mám len toto. To myslela. Ty myslela, že takto tu šatka. Ne, ticho. Čo by povedala našim úžasným oným bandom, a se o tomto rozhodnote, to je nás bere hrozný dlho. No, takže som na Facebooku.